Tak toto je jedna z mojich gitár. Toto je jedna z mojich gitár, sekundu. Toto je zvláštna gitara, to je presne ono, že tu napríklad, keď sa pozriete tie koliky, tých kolikov je 13. Každá struna má vlastný snímač, všetko je spracovávané zvlášť. To je spracovanie signálov. Okay. Ja to nemám na repráky, na žiadne, ja to mám na sluchadla. When you, for example, write a book, for the fact of writing a book, you are not an artist, you are not a writer. You only write, okay? But if you write some book, some special kind of book, you are an artist. In the same sense, you are devoted to science, you do regular things, you are a scientist. But if you do some special things, you are an artist too. And the same with engineering. It depends of the level of your works. Spomínam si do detstva, určite to bol môj otec, ktorý ma priviedol k radiotechnike, k amatérčeniu. Keď som ako malý chlapec našiel súčiastky uložené v kufri, spýtal som sa, čo je to, čo sa z toho robí, a postupne sme začali skladať jednoduché rádia, tie kryštálky a tak ďalej. Toto bol ten prelom, ma to strašne začalo zaujímať, preto som šiel na strednú školu študovať elektrotechnický smer, ale so zameraním pre automatizačnú techniku. Nikdy som nemal rád olympiády. Olympiáda je súťaž, to je pravda, ale na tie olympiády z matematiky sa dalo nacvičiť. A mal som takých spolužiakov neskôr na univerzite, ktorí boli vycvičení na olympiády. Ale nejak to zrejme malo menej s tvorivosťou skutočnou. I can summarize that my motivation to came here is due to continue doing what make me feel the passion, no, in the life. V podstate tie radosti sú dve. Prvá je, keď človek na to príde, uvedomí si vlastne, že vyriešil ten problém na nejakej teoretickej úrovni. A druhá radosť je, keď to implementuje niekde v praxi, alebo čo len v laboratóriu overí. Ono to funguje. A funguje to naozaj tak, ako si predstavoval, ako chcel. To sú tie dve radosti, ktoré naozaj vzbudzujú vo mne taký pocit zadozučinenia, že stálo to za to. A toto napríklad aj teraz prizvukujem, keď rozprávam so študentmi, keď čokoľvek vyučujem, že úloha sa nesmie skončiť vzorcom, nesmie sa skončiť nejakým písmenkom, ktoré označuje tie alebo iné matematické konštanty. Vždy musí byť číslo, ktoré človek odovzdáva a za ktoré ručí. V prvom rade ten študent, s ktorým chceme pracovať, by mal mať na mysli svoje vzdelávanie a hrubo povedané svoj vlastný prospech v živote. On musí pracovať na svojom živote, chce byť v tom živote úspešný. Na to musí byť schopný a ochotný vynakladať aj úsilie, aj prácu. My expectation to my students is to have curiosity and work really, really hard. Because we are living in a very competitive world. So if you don't work hard, and you are relatively less harder than others, then others will surpass you very quickly. To ostatné, čo je zaujímavé, to prichádza samo od seba. Keď človek pracuje dennodenne, postupne sa dopracuje aj ku tomu štádiu, že začne ho to naplňať tými tvorivými výsledkami, ktoré dosahuje a tými úspechmi, ku ktorým sa dopracováva. Takýchto študentov sa pokúšame identifikovať, aj vychovávať a vymýšľať pre nich úlohy, ktoré sú z ich pohľadu splniteľné a súčasne sú nové. Je tu veľmi zaujímavá ponuka zo strany pedagogického zboru, pretože máme skutočne špičkových
medzinárodne uznávaných odborníkov. Napríklad profesor Podľubný, profesor Petráš sú skutočne v zahraničí uznávaní odborníci v oblasti proces kontrol, teda riadenie procesov. Čo ponúkam? Ponúkam všetky svoje vedomosti, ktoré môžem im odovzdať, ktoré mám, ktoré viem, ktoré som získal v škole, ale aj v praxi. Ponúkam ústretový prístup. Kedykoľvek môžu za mnou prísť, kedykoľvek sa môžeme porozprávať, nielen o pracovných veciach, ale aj o súkromných. Na svoj čas ponúkam takisto pre nich. Ďalej môžeme ponúknuť zaujímavé štúdium v laboratóriu, to znamená nielen nejaké teoretizovanie pred tabuľou, ale aj praktické cvičenia pred reálnymi objektami. U nás na fakulte sme zaviedli napríklad pred niekoľkými rokmi povinné zahraničné pobyty pre študentov doktorandského štúdia. Aby sa vrátila tá kultúra, ktorá bola kedysi v tom Československu alebo v Rakúsku, Uhorsku, alebo jednoducho za tých starých čas, že každý, kto naozaj študuje, musí tie vedomosti zbierať aj inde. Nielen tam, kde sa narodil. Čo je tiež úplne jasné. Tam, kde sa narodil, tak tam nemôže byť celá múdrosť sveta. Určite mi to dalo mnoho. Keď ohľadnúc od jazyka, ktorom som sa zdokonalil, tak určite aj praktické skúsenosti a iný prístup k riešeniu problému, iný pohľad na vec. To je môj osobný pohľad na zahraničie. Ďalšia vec, že tie osobné kontakty, ktoré človek získa návštevou zahraničia alebo spoluprácou s zahraničím, sú na nezaplatenie. Jednak sú to veci, ktoré sa človek len tak nedozvie alebo proste nezíska. Hej. Čiže tí ľudia na zahraničí jednak berú, spolupracujú s nami, chodia dokonca sem na stáže, na výskumné pobyty. My chodíme do zahraničia, čiže naozaj neviem to ani vyjadriť, ako tie kontakty proste sú nezaplatenie, ktoré sme získali v zahraničí a ktoré máme. Pomáhajú nám aj v súčasnosti, napríklad pri riešení rôznych projektov, kde dokonca sa vyžaduje zahraničná spolupráca. Keby som zobral do úvahy študentov, čiže študenti, ktorých sme my vyslali do zahraničia v rámci nejakých projektov alebo nejakých súťaží, keď sa vrátili, úplne až pristupovali k štúdiu. Brali to zodpovednejšie, videli, že ako to chodí v zahraničí, že proste študent je rovnocenným partnerom s vyučujúcim, pracuje na probléme, rieši problém, zodpovedne pristupuje k skúškám, k výučbe, k všetkému. Proste myslím si, že toto sa nedá asi nahradiť. Tá spolupráca zahraničná mala by byť a dúfam, že aj bude. My ju v súčasnosti máme na dobrej úrovni. Máme aj takú skúsenosť, že síce neštuduje u nás veľa študentov, ale máme takú odozvu, že každý jeden študent si našiel ihneď zamestnanie. Každý, kto nejakým spôsobom pocíti raz tú radosť z objavenia niečoho nového, už na ten pocit nezabudne a ten pocit chce zažiť ešte raz. Najmenej, koľko sa dá. Ďalej, podeliť sa o tie výsledky. Z môjho pohľadu je to normálna súčasť procesu vedeckej práce. The world is interconnected. The opportunities don't lie just in Eastern or Western Slovakia. They lie at least in all of Europe and certainly probably in most of the world. The students that we see here at UIC come from China, come from India, come from England. And I think just looking around at companies, even basketball teams, I think the San Antonio Spurs have 6 players from 6 different countries speaking 6 different languages, and they won the world championship. I mean, that kind of diversity is present at Google, it's present at General Electric, it's present at Siemens in Berlin. I think all of the opportunities are global in scope. And it's important to begin to move in that direction so that you can take advantage of these opportunities. Of the excitation waveforms. Many people now is interested into do money, but money is not something. It's nothing. It's interesting or it's necessary for the life, or it's not. You cannot touch. Okay. And when you study humanities, maybe you can write a book, or you can paint a picture. So this is do something. In engineering,
you can do something. Maybe it's not a work of art, but in some sense, it's something that help people to live better. So this is why, even if I am very interested, for example, in literature, for me it's very compatible, because you can write a book and you can do a device to help people in their life. This is good things. Okay? Then this is why I recommend people to study some careers in which the objective is to do something, not money, not only business. And for doing something like business or money, you need to buy something. But for me, the important people is that the people that do these things, not that the people that buy these things.